Žovka. Žovka. Srdce. Čo To je jej srdce. Kde sa si tu vzala? Ty si srdce? Áno, ja som srdce. A som dokonca tvoje srdce. Pomoc! To predsa nejde, aby si bolo moje. Kde sa tu vlastne berieš? A predsa som tu a som tvoje srdce. No vieš, keď ty si moje srdce, ale ty ma bolíš. Nie, Žovka. Ty mi robíš bolesť. Ale ja neviem, čo to tu táraš. To sa to môže, že máme bolesti. No a chceš to naozaj vedieť? Nie. Vieš čo? Ja sa idem opýtať doktorky, špecialistky, ktorá mi vysvetlí, prečo mám tie bolesti. A tiež mi pomôže. Čau. Žovka. Ale Žovka. Dúfam, že to dopadne dobre. No, takže vážené a milé publikum, dámy a páni, srdečne vás vítam na mojej vysokoodbornej prednáške. Volám sa profesorka doktorka Banánová a okrem iného som odborníčka na oči, uši a srdce a ešte aj na nejaké iné veci, ale dnes by som vám chcela porozprávať o banánoch. Viete o tom, že niektoré banány rastú rovno a niektoré rastú krivo. No a predstavte si, vedci teraz študujú, že prečo oni rastú niektoré rovno a niektoré krivo. Profesorka! Nerušiť! Mám teraz vysokovedeckú prednášku. Ale profesorka, No. ja mám také silné bolesti. Bolesti a čoho, Bolí prosím ma ťa? srdce. Srdce ťa bolí? No tak vieš čo? Tak to by si mala robiť šport. Čo? No, športovať by si mala. Iba kolenami. No. Á, A ty ma stále bolíš. A teraz to už vieš. Žovka, ja ti chcem pomôcť. Ty ma tiež bolíš. No ale ty ma aj tak bolíš ešte viac. Au. Žovka, ty si klamala svojej mamičke, že áno? No a čo ti je do toho? No a pretože si klamala, tak si ma poranila a teraz ma to veľmi bolí. Ty sa musíš mamičke ospravedlniť a poprosiť o odpustenie za to klamstvo. No ale ja nechcem nič počuť. Idem znova za doktorkou. Tak, milí vážení, blažení a teda milé publikum, takže dovolte, aby som vám odprezentovala prednášku o tom, prečo banány nerastú rovno, ale krivo. Teda to som už vlastne hovorila však. Prečo dorastú smerom nahor? A prečo rastú smerom nahor? Doktorka Banánová. Áno, no to si zase ty, tak čo, ako sa ti darí? Veľmi zle. Vážne? Ja to stále bolí. No tak počkaj, ja sa na teba musím zase pozrieť. No, ale vieš čo, to nevyzerá dobre. Ja ti budem musieť pichnúť injekciu. Čo? No, Nie, ja normálne sa injekciu. veľmi bojím. No. Žiadna injekcia. Ale áno, kde si? No tak kde si? Ona mi ušla, slaboška, no musím ju nájsť a pichnúť jej tú injekciu a vyliečiť ju. Ahojte. Čau. Žovka, kde si? Som mŕtva. Mŕtva strachom. Nie si, pretože ja by som bola tiež mŕtva. No ten doktor mi chce dať injekciu. Na klamstvo injekciu. A bude tá injekcia dôležitá a potrebná? Hovoril, že je veľmi dôležitá. Deti, čo myslíte, bude tá injekcia pre Žovku dôležitá? Áno. Áno. Nebude. Počúvaj teraz, Žovka, dobre. Ty si klamala svojej mamičke. A pretože si klamala, musím teraz a nie je mi dobre. Bolí ma to. A teba to tiež bolí. No ale ja ti teraz chcem niečo povedať. Ja teraz ale nechcem už nič počuť. Ale ja ti to chcem. Ty sa teraz musíš mamičke ospravedlniť. No dobre, tak ja to idem teda skúsiť. Mami! Mami! Áno, Žovka? Ako sa máš, mami? No ja sa mám dobre. No teraz ešte dobre, ale počkaj za chvíľu. Ja ti musím niečo povedať. Vieš, keď bola včera u nás Kristinka s Ketou a my sme si
kreslili, veď vieš. Áno, veď som vám to povedala. Tak chvíľu sme si kreslili na papier, ale potom nás to prestalo baviť a tak sme kreslili na stenu. A potom sme to zakryli stoličkou, aby to nebolo vidieť. Vieš, ale nie je to teraz veľmi ľúto. Ale prečo ste to robili, Žovka? No, Veď vieš, lebo že to sa nerobí. asi, lebo mne sa tak chcelo. No, ale ja sa na teba nehnevám. Hlavne, že si sa priznala, ale už to druhýkrát nesmieš robiť, Žovka. Pekne sa teraz hraj a ja idem ešte dovariť obed. Dobre, mami, ty sa naozaj nehneváš? Nehnevám, ja ťa ľúbim. To je super. Ona sa vôbec nehnevá a ani ma nepotrestala. Tak sa teším. A teraz sa modliť Bohu a odpustenie, aby ti mohli byť hriechy odpustené, aby si mohla mať zdravé srdce. A ako to mám urobiť? Zavri oči a povedz to Bohu. Ale ja nemôžem zavrieť oči, ja mám iba handrové. To je jedno, tak nechaj otvorené. Ale už hlavne prosto. Prosím ťa, Pani Ježišu, odpust mi moje klamstvo a to, že som podvádzala mamu. Nauč ma počúvať a ctiť si svojich rodičov, pretože viem, že sa to píše v Biblii a že poslušnosť sa stane pre mňa požehnaním. Konečne sa mi lepšie darí. No a mne tiež? Už sa mi vôbec nechce spať. Som zdravá a tak sa teším. Čo hovoríte, deti? Aj vy? Nie, lebo to je nuda. Nie, lebo to je nuda. Viete, ale ja som si pozrela toto divadielko spolu s Dáškou, aj s vami. A nám Dáškou prišlo tak smutno veľmi z toho. A prišli sme na to, že aj nás niekedy boli srdiečko, aj vás určite niekedy boli srdiečko, keď urobíte niečo, čo nie je správne. Čo sa Pánu Bohu nepáči však. Ja som vybehol za sama, lebo som mal úplne vybehať. No, tak aj z toho ťa veľmi mohlo byť. No ale my sme sa tu dozvedeli dnes, sme sa naučili, čo môžeme urobiť, ak urobíme niečo, čo nie je dobré. Dáška, povieš to niečo? Áno, je veľmi zlé, keď klameme. Veru. A čo môžeme urobiť, keď klameme? Ako to robila Dáška? No poprosiť o odpustenie toho, komu sme klamali. Ale nie len toho máme poprosiť o odpustenie, komu sme klamali. Ale Pánovi Ježišovi. máme poprosiť aj Pána Boha, aby nám odpustil. Tak verím, deti, že sme sa dnes veľa nového naučili a ak to aj nebolo nové, tak sme si to zopakovali. A my sa veľmi tešíme s Dáškou na vás na budúce. A teraz sa už môžeme ísť pekne hrať vonku na ihrisko. Ďakujeme. Ešte by sme sa mohli rozlúčiť aj s našimi kamarátmi.